Na futbalovom štadióne v Bičici sa uskutočnil 5. ročník medzinárodného futbalového turnaja o putovný pohár memoriálu inžiniera Ladislava Kufu. Každoročne sa organizuje ako spomienka na zosnulého mladého človeka a športovca. Ladislav Kufa bol zakladateľom detektívnej informačnej služby na Slovensku, v Čechách a v Maďarsku. I keď žil veľmi krátko, zabezpečil prácu približne 1200 zamestnancom. Futbalový turnaj na jeho počest sa počas prvých 4 ročníkov už stal tradíciou. Niekedy v 2008 môj syn povedal, chceme robiť nejaký turnaj o pohár disky. Nevedel o tom, že zomre. A keď zomrel, tak sme tento pohár, čo on chcel robiť, sme dali ako jeho memoriál. Účastníci turnaja si pred jeho otvorením spoločne uctili pamiatku inžiniera Ladislava Kufu položením vencov na miestnom cintoríne. Tohtoročný turnaj mal opäť vynikajúcu športovú, organizačnú a spoločenskú úroveň a bol vrcholom všetkých doterajších ročníkov. Zvíťazili všetci, ktorí sa zúčastnili.